Poďme o kumránskych zvitkoch. Na kumránskych zvitkoch je zaujímavé to, že mám taký príklad, aby sme to lepšie pochopili. Všetky naše Biblie, ktoré čítali naše babičky, teda sú staršie ako 100 rokov, ich staré zákony, ktoré sú prekladané z hebrejčiny, boli prekladané z najstarších zdrojov, ktoré sú z roku 1000 po Kristu. Takže to je čas križiakov. Ale kumránske zvitky sú z 2. a 3. storočia pred Kristom. To je o 1200 rokov staršie. A keď sa tie našli, tak mnohí kritici si mysleli, že tam sa nájde pravda a ukáže sa, že tá Biblia vlastne sa zmenila, že tam sú nejaké nejasnosti, že kumránske zvitky nesedia so súčasným písmom svätým. A nakoniec zistilo sa, že tie kumránske zvitky, ktoré sú o viac ako 1000 rokov staršie, dokonca staršie ako Kristus, keď vlastne prišiel na tento svet, že potvrdzujú presne to, čo čítame my dnes v Biblii, teda, že nič sa tam nezmenilo, použitý len starší jazyk, staršia gramatika, alebo nejaké staršie názvy, my dnes používame niečo modernejšie. Takže kumránske zvitky ešte viac podporili autoritu Biblie. Ak by si chcel viac informácií o Bohu, navštív náš web. Link v bio.